No, výborne. No, aký sme pekní. Nádherný. Zapla som to trošku skorej, nech tu ponaskakujú ľudia, nech je čas. A ja sa dopredu ospravedlňujem za môj výzor, lebo dneska naličiť sa nemá význam. Ale má. Ale nechcem. Aj tak ma každý poznáte takúto, aká som. Takže chvíľku počkáme, kým nabehnú ľudia a môžeme začať. Čo vy na to? Hlavne, že mama je. Ty si kočka. No určite. A detko tiež. No. A Sally najviac. Tiško na spinka. Ideme byť ticho, lebo psík spí. Áno. Ideme mať tichý rozhovor. Nebudeme rušiť Hauka. Áno. Však Sally. Celý. No, v prvom rade vám chcem povedať, že mamina bude aj čítať. Hlavne čítať, lebo čo sa týka adopcie, budem takto na rovinu rozprávať, čo sa týka adopcie, je to ťažká téma a nejde to proste z hlavy. Ďakujem, už prvá. Ináč, mám okuliare, ale ja som aj tak slepá fest do diaľky, ale niečo vidím, takže je to v poriadku. Však? Áno. Tak sem tam niečo aj zareagujem na vás, ale viac menej nevidím, ale nevadí. Povedzte mi, či nás dobre takto vidíte. Dala som takto video po ležiačky, aby bol lepší záber na nás troch, ale detko potom si pôjde kúkať asi telenovelu. Čo pozeráš teraz? Tu Lejlu? Áno. Hej. A už na ktorom diele si? Veď ty máš rozprávať. Tak, na 70. časti. Na 70. časti. Kto pozerá telenovely? Bo dedo je veľký fanúšik telenoviel. Že? Pozriem si. Bože, aký ste formálni, ja vás milujem. Pozriem si. Zdravím vás aj my. Ahojte. No, Sally zaspala, takže je jej dobré. No. Koľko máme, babka, hodín? Budem čítať. Musíš vedieť čítať. Ak nebudeš vedieť čítať, tak si zasvietime. 59. Prerušíme túto komornú Tak, ak atmosféru. môžem, môžem. ja vás aj... Veď počkaj, ešte nie. Ešte nie. Ešte nie. Ešte sa niečo ťa Je to dobré. opýtame. Je to dobré. Vidíš to? Áno. Dobre. Do čoho som to vás ja namočila, No, že? do čoho sme sa dali nahovoriť. No, stáva sa aj tak. Aha, srdiečka, lajky dostávame. No, No čo, ideme spustiť? poďme. No. Takže ja sa vám predstavím. Veľa ľudí ma pozná. Či už ma poznáte kontraverznú, alebo úprimnú, alebo hociakú, na tom nezáleží. Hlavne dobrú. A tak aj ja mám chyby, mama. To vieme, všetci máme chyby, nebudeme sa tu hrať Áno, na áno. chrumkavých, Nie. ale je rozdiel robiť chyby a chyby. No. Ešte to nie je, ešte tu nie sme všetci. Ale, tak ešte mám trošku počkať? Počkaj. Tak ešte, ja ani nevidím ináč, koľko vás tam je. Ježiš, nejaký, ja budem asi takto to. Amtácia, rozhodne srdcom. Lásky, dohodneme sa takto, že Daj si ja... sem sedačku takú. Nemáš? Počkajte, ja viem, čo spravím. Ja to skúsim si zapnúť babkin Facebook a budem tú liveku ja kúkať tu. A budem vidieť tie komentáre možno. Čo vy na to? Skúsim. Ja som amatér, nejdem sa tu teraz na niečo hrať, čo neviem. Takže dneska sa to všetko skúša. Ja tu mám iba statív, svetlo, nič profi, iba nás. Dobre. Takže ja sa idem vyhľadať. To máš vonku. Áno, tvoj. A neukazuje mi, že vysielam live. Ako to zistím? Jaj, babka, ty nemáš one. Internet. No. No, a ja neviem heslo, tak to z pamäti. Musíš napísať. Ty máš, detko, Wi-Fi, moju robotnú? Daj si tam internet. Máš moju... Data. Daj si data. A čo, nemá zapnuté dáta, babka? Asi babka nemá. A nemá zapnuté Nemá. dáta. Vidíte? Oco vie lepšie než ja. Koľko srdíčok dostávame, Bože, ja to milujem.
Poďakujte, to sa ďakuje. Ďakujeme. Ďakuje sa. Ďakujeme. Že to sa ďakuje. No to sa ďakuje za Ale srdiečka, vedia, no. to je milé. To je také. A tu máš. Potom vieš, že ťa podporujú Ja ľudia. píšem komentáre. Aha, ide mi to. Hej, no vidíš. Takže ja si vypínam zvuk. Počkajte. Adopcia je ťažké rozhodnutie, ale by sa srdcom. Môj priateľ je osmen vychovaný náhradnými rodičmi, láska mu nechýba, ale pamätám si, dokopy ich bolo 18 reálne v rodine. Viac osobne. Wow. Wow, pekný večer aj vám. Ešte tu nie sme všetci. Tak počkám ešte 5 minút. Povedzte, nezdržujem vás? Určite máte večeru teraz, alebo tak, ale snažila som sa taký čas proste nájsť, aby sme... skončíme. Hej, o 7, aby si mohli ľudia aj noviny pozrieť a tak. Na prvý raz. Na prvý raz skúška, úplne v pohode. Ja to prečítam, lebo... Áno. Aha, tak toto budem babka robievať. Dobre. Tu si vás ja pozerám No, výborné. a čítam. No, ale myslím, že môžeme začať asi, že? Dobre. No, takže, ako som už povedala, volám sa Aneta, ale to už všetci viete. To, že som osvojená, to už každý vie. To, že sa snažím nejako plávať životom, to už tiež každý vie. A prečo to každý vie? Lebo ja sa tým netajím. Všetci sme ľudia a všetci proste... Ja už mám dosť takých masiek naokolo. Nemáš čo strátiť, proste si človek, máš city, emócie, ideme ich teraz schovávať? Na čo? Na čo sa tu ideme všetci hrať? Na dokonalé životy? Nemáme ich, ani ja ich nemám. A prešla som si kadečím. Takisto aj moji rodičia. Ale není to teraz o mne, je to teraz o nich. Tieto rozhovory v salóne bol vždy môj veľký sen urobiť a hlavne spojiť ľudí. Či ste podnikateľ, nie ste podnikateľ, či ste mamička v slobodná, alebo proste máte krásnu, nádhernú rodinu a ste v nej šťastní, alebo niečím začínate, alebo máte nejaké sklamanie, alebo proste alebo, sme ľudia a treba sa rozprávať. A treba byť fakt, že bez masky. Ja som sa nejako nevyfikla vôbec, chodím tak, ako mám bežne, proste uvidíte. To, že niekedy si dám filter na ten ksicht, no to robím kvôli vám, aby ste nemali šoky každodenné. Ale však nechodím kanálmi, chodím normálne medzi ľuďmi, pracujem, takže ma každý vidí. A chcem vám len povedať jedno, že dobrý večer, ahojte, ahojte. Chcem vám povedať jedno. Dnešný večer bude o mojich rodičov. Bez nich by som toto nezačala. Ani by som si to nedovolila. Proste tento môj projekt, úplne amatérsky, proste nejako začať. Lebo títo dvaja ľudia, čo tu sedia, no, aj traja, lebo Seli je ako človek niekedy, sú pre mňa všetkým. Sú pre mňa veľkým vzorom, čo sa týka lásky. Sú pre mňa veľkým vzorom, čo sa týka rodiny. A sú pre mňa veľkým vzorom, čo sa týka veľkého srdca. Ja vám poviem ešte jednu vec a už nejdem toľko kecať. Ja si nikdy nepamätám, alebo v mojom detstve, že by moji rodičia niekedy niečo riešili, že by mali problém s niekým niečo. Aspoň o tom neviem, ale ako dieťa som nikdy nepočula, že tá povedala to, hento povedal to a dneska bolo to zle a to bolo tamto. Ja ako dieťa som toto nikdy nepočula. Aj vám pekný večer všetkým. Takto sem tam do toho pozriem, aby som videla, že kto čo komentuje, ale viac menej chcem sa sústrediť na toto tu. My si potom komentáre však popozeráme. Takže, chcem vám predstaviť maminu Alenku, Varechovú a detka Rudka. Dobrý večer. Sem tam, keď im poviem babka, detko, to si nevšimajte, lebo proste už sú babka a detko. To každý pochopí. Aj Hanka nás pozerá, sestra. Áno, pozdravujem. Ahoj, Hanka.
No, už máme 40 ľudí. No. No, aké Takže pekné môžeme číslo. začať. Takže môžeme začať už. No. Mamina. Ja budem čítať. Mamina bude čítať, Ja ale som si to najprv... pripravila doma, takže Áno. budem čítať. Ja Je tu toho mám dosť? nejaké body a potom, keď prídeme k Určite. určitej téme, čo je adopcia, bude mamina chvíľu čítať. Ja budem veľmi rada, ak ostanete pri tom. A je to dosť silná téma. Takže, predslo máme za sebou a ideme mamina a ocino detstvo. Detstvo začína. No, detstvo, začínate. Detstvo. No, tak, No, tak mamina môže začať, ty prvá. no detstvo. Nahlas rozprávaj. No veď áno, dosť nahlas rozprávam. Detstvo som mala krásne. Krásne. Mám sestru, mladšiu Anku a žiaľ rodičov už nemáme, pretože však už máme aj svoj vek, jedna aj druhá. No čo iné povedať, no. No, kde si vyrastala? Áno, vidíte. Vyrastala som v Komárne, pretože tam som sa ja narodila, tam môj ocko pracoval, tak nejaké to obdobie sme tam žili. No a potom sme sa presťahovali do Martina a tam som pokračovala v základnej škole. V strednej škole, kde som navštevovala zdravotnú školu. Dvojročnú s maturitou. A ty, ocino? No ja som žil celý život v Martine. V podstate mal som tiež normálne detstvo s rodičmi. Kedysi, jak sa hovorí, spracovalo sa väčšinou... Že ťa mamina slabo počuť, musíš rodičia hlasno kričať. pracovali v strojárniach. Áno. No a Dobre. všetci ako v Martine žilo sa okolo práce, rodina, výlety. Takisto navštíval som školu v Martine, na Mudroňovej, potom neskôr na Tomášikovej, na Budovateľov, kedysi sa volala, teraz je Dubčeková. No a v podstate na strede tiež som chodil do učilišťa, som sa vyučil za komodelára, pracoval som v strojárniach, takisto ako moji rodičia. Potom, keď som dospieval, prišla vojenská základná služba a po vojenskej základnej službe som pracoval takisto v strojárniach. No a tak, no. To je všetko u mne, tak zhruba. No, a chcem sa ešte opýtať, čo sa týka roboty. Mamina mala robotu, celý život bola zdravotná sestra. Celý život... Áno, dá sa povedať, že celý život som zasvetila mojej láske, mojej obľúbe, môjmu koníčku práci. Skončila som zdravotnú sestru. Necelých 50 rokov, 50 rokov. som odrobila na jednom oddelení. Nakoľko ma to veľmi bavilo, tak nemenila som oddelenia. Ako som tam navstúpila po maturite, tak som skončila až ako už dôchodkyňa. Potom som ešte pracovala 2,5 roka v istej ambulancii odbornej. No však povedz. A to bolo všetko. Reumatológii. No. A to bolo všetko, pretože zdravotné problémy nejaké mi zabrzdili. Ale už aj ja som ju zabrzdila, lebo už nie. Stačilo. Už stačilo, už bolo čas si oddychnúť od ľudí, od všetkého. A Takže ty spustiť dedo má pestrý, čo to povedal, bože, ako to mám povedať? Pracovný život. Pracovný život, ale veľmi zaujímavý. Ja zaujímavý. No tak robil som najprv v strojárniach, potom
som robil na vývoji v Martine. Mal som prácu zaujímavú, robili sme prototypy. Ahojte. Dobrý kolektív sme mali, to znamená, že keď sa robilo, tak sa robilo, keď bola zábava, sa zabávalo. Robili sme výlety, robili sme si rôzne posedenia, guláše, ako kedysi sa žilo trošku veselšie, trošku. To je pravda. Boli sme mladí. A kolektív bol vtedy viac A spätý. kedysi sme žili tak spoločenskejšie, teraz každý si zavrie dvere za sebou a chodím neskôr. Trošku som robil aj v Čechách. To si pamätám. No. Aj v zahraničí si takisto. robil, keď som bola malá. Ste chodili. Chodil som na služobné Áno. cesty do zahraničia, Rakúsko, Raz som Nemecko. bola s ním na Tajnaša. Ale to už môžeme povedať. Rakúsko, Nemecko, Taliansko, Poľsko, Maďarsko. Takže v podstate po okolí tých štátoch, čo sme spolupracovali s našimi partnermi. No. Robil som rôzne funkcie od robotníka až po majstra. Ide do aký zlatý. No a v podstate, Hlavná vec, že tu nechcel byť, hej, ináč A on v tu podstate- vôbec nechcel byť. keď tiež ma pritlačili zdravotné problémy, Poď babka, ideme preč. tak som potom... Uďo, nechaj. A čo mám ešte? Dobre, detko, dobre, Chceli pekne. ste pestný život? Áno. Tak som A vám teraz povedal pestný otázka život. na vás. No. Toto sú formality. Ako ste sa zoznámili? Ja to tak strašne ľudia rada počúvam, lebo to nie je ako dnešný svet. Napíšeme si cez Messenger, napíšeme si SMS-ky. Ospravedlňujem sa, ja som po chorobe, takže sem tam zakašľam, ale vtedy to bol život. Vtedy tí ľudia sa ozaj museli nájsť, vtedy tí ľudia si ozaj museli, ako sa tu hladkajú za tú ruku, za ručky. Už ich nechám rozprávať. Viete, čo tým chcem určite povedať? Tak mi povedzte, ako ste sa zoznámili. Pekne. No, zoznámili sme sa v nemocnici, nakoľko som tam ja pracovala. Bola som praktikantka, ešte som nebola po maturite. Bola som na praxi a tento dotyčný človek tam ležal ako pacient po operácii a tak slovo dalo slovo a sme sa zoznámili a Nepostrehla som, ocino je jedináčik. Nie, má sestru Katku a ona žije v Čechách. Áno, nepovedal to. Áno, Som ti pozdravujeme zavolala aj Katku. Sestru. No, nevadí. No a Nahlas, čo som babka. chcela povedať? Áno, Krič. teraz si ma... No, tak sme sa zoznámili v nemocnici, nakoľko som tam praxovala, on bol pacient. Slovo dalo slovo a už to išlo. Po prepustení párkrát sme sa stretli a už bola ruka v rukáve, ako sa hovorí. Len na čas nás rozdvojila vojenčina. Ale on ťa hrdo nosil Ale- na hrudi fotku. Doteraz má tú fotku, taká je ozubaná, oďobaná dookola, ale majú. Po roku sme sa No mohli fotky doniesť. zasnúbili a končili sme svadbou, ako sa patrí. A žijeme doteraz. A teraz ty, dedo, moja verzia. No moja verzia je taká istá, no To je istá. Ale chceme to počuť. Tej nemocnici- Ten chlapský pohľad je vždy v iný. tej nemocnici, no, v podstate ako terajšia manželka, Včerajšia. priateľka alebo kámoška. Vtedy. Mali sme spoločné Fešanda. známe, no. Moje spolužiačky do základnej školy chodili Nechaj s ňou ho. do školy. No a tí nás prakticky aj tak zoznámili trošku. Dopomohli. No a Dopomohli. ja som sa zalúbil do No, mojej rozprávaj. ženy. Ako na prvý pohľad. Ja ti Mne sa neverím. strašne páčila. Mala krásne vlnité vlasy, blondiavé. Andiel. A v tom čepci
bola a v forme boli krásne. Bola sexy, proste, detko, použi to No a v slovo. podstate Tiško. chodili sme spolu, priatelili sme sa, no a A tak. trávili sme spolu Chvíľky. chvíle. Páči, mami. Sem tam Ďakujem. ísť na zábavu, na posedenie, do kina, do prírody. No a tým sa naše priateľstvo otužovalo Náš bol Hviezdoslavov park. až Hej. na koniec. Tam ste chodili? Tam sme. A to, No až nakoniec sme sa vzali, no a v podstate Teraz. v dobrom aj v zlom žijeme až doteraz. To môžem potvrdiť. Nehovorím, že každá rodina je úžasná, ani tá naša nikdy nebola. Mali sme vždy nejaké chybky. tak určite každý ich má. Každý ich má, nebudeme sa tu hrať na niečo, ale oni to zvládli. A oni sú pre mňa aj preto vzorom, že netreba vždy všetko hneď a zaraz ukončiť, ale treba si za tú svoju lásku a za niečím proste stále ísť a bojovať. Samozrejme, nie v každých 50 hej. rokov spolu. Počkaj, nie v každých, nie za každých okolností, hej, byť spolu samozrejme, hej, ale kým sa to dá a môžu tí ľudia urobiť voči sebe nejaký kompromis, prečo nie? Ja som toho živý príklad, hej, ma poznáte. A pozdravujú vás. Pozdravujem. Ďakujeme. Ďakujeme. A chcem tým povedať, no už ani neviem čo, ale že ste mi takým vzorom, že netreba hneď všetko proste hádzať za hlavu. Ako príde nejaký problém, Treba bojovať. treba. O lásku treba bojovať. Treba. Aj o vzťah. V novembri bude 50 rokov. Babka nahlas, ty strašne. No tak si to Strašne. 50 rokov, Tak. čo sme spolu. V novembri. 50 rokov idem a idem na svadbu im. Ak budeme zdraví, tak si svoj sľub znova zopakujeme. To bude krásne. Vy budete chcieť po mne zasa príhovor, však? Ja to No, nedám. Maličky. Ja to nedám. No dobre. No, ideme ďalej. Idem takto, proste máme nejaké body, ono sa to zdá, že to je jednoduché a ja som si to predstavovala, že si tu takto sadnem a začneme si rekutať, ale nie je to jednoduché. lebo- Verte tomu, že to nie je jednoduché. Lebo ľudia nás vidia. A teraz ideme k téme o dieťatko. Kedy ste sa rozhodli mať dieťatko? A ako to bolo? No, hneď sme sa rozhodli mať V dieťatko. podstate ani nie tak hneď, ale zdravotné dôvody a Ale všetky to problémy. idem povedať. Ja, oni sa vedia hneď, preto sú spolu. No. No, ale žiaľ, zdravotné problémy, no proste život nám to nedoprial. No, mali babka bude tu rada. No, život nám to nedoprial. Až 7 rokov sme žili sami a od svadby a po 7 rokoch ja som prakticky ostala prvýkrát tehotná. No, žiaľ. So zlým koncom. Ešte boli také opakovačky, opakovane som ostala tehotná, ale nepodarilo sa. Tak sme sa rozhodli nakoniec pre adopciu. Koho to bol taký že nápad? No, Komu to prvému, že a tak poďme skúsiť toto. Ani neviem. ale asi skôr oco. Dedo, hej. Dedo, pretože ja som sa veľmi bála, poviem pravdu, okolia ľudí. Áno. Predsa Ale- je. Na reakciu. Na reakciu. Ľudí, ako sa budú na nás pozerať, pretože viem, žili sme v tom období, teda kolektívoch a nebolo to ľahké, no. Niečo ti prečítam teraz, babka. Zapamätaj si, hej. Ale toto musím. No, Ahoj Anet, pozdravujem rodičov. Chcem sa ich opýtať na recept na rodičovstvo, keďže aj ja mám adoptovanú dcerku. Mne sa veľmi páči, ako Anet vás miluje a ľúbi vás. Joj, ale niekedy my sa vieme tak pohádať. No, veď to Hlavne je my normálne. dve, ale to ešte k tomu príde však téma. sme ženy, však sme babi. Ježišmária. To je Teraz normálne. mám. Teraz mám. A hlavne, že sa vždy nejako nájdeme.
bude, alebo ona Ale to urobí. je v každej rodine. Hej, no ideme, pokračujeme. Nejdem teraz čítať na chvíľu, hej, a Čo idem... som rozprávala? No, Teraz som že Selinka niekde chce ísť asi k detkovi, je za tvojim chrbtom. Dobre, no, ale čo som ja rozprávala? No, si Už nebolo rozprávala. tej reakcie. No Tej áno, reakcie tie si sa reakcie bála. ľudí a na podiv bola som veľmi milo prekvapená, však bývame v paneláku a no ide o to, že nie sme v súkromí, že ľudí naokolo sme mali veľa a veľmi nám fandili a hlavne no ďakovali nám takisto, že sme urobili takýto čin, aký sme urobili. Potom bol tam strach, keď dcera začala vyrastať zase na reakcie detí, či jej nebudú ubližovať, či náhodou sa nedozvedia a nepovedia aj pravdu, skôr ako my sme jej to povedali. No ale chvala Bohu, nič sa také nestalo, všetko bolo OK a až odo mňa sa to dozvedela. Bolo to ťažké. Potom to prečítaš teraz, dedo. Tu máš babka. Nepotrebujem. Nepotrebujem. Ja ju milujem. A ty, detko, tvoj pohľad? Môj pohľad je taký. Vždy sa no, vás tak takto Tiež sme opýtajú. chceli, no tiež, no, tak Má. chceli sme mať úplnú rodinu, no, tak, a Áno. tým, že sa nám to nejak nepodarilo, tak sme sa rozhodli podať žiadosť o osvojenie, najlepšiu adopciu, aby Ty kde utekáš so aby záujem? No sme, tu som, veď uprec. aby sme boli úplná rodina. No. Moje. A ten recept na to rodičovstvo, no, Monika, milujeme vás, sme s vámi. Jo. Ďakujeme, pozdravujeme do Čiech. a v podstate no, ten recept je Aký je recept? snažiť sa robiť to, čo nechceme, aby nám robili druhí, Čo nerobte už. milovať jeden druhého, radiť sa A pomáhať si navzájom. navzájom. No. Nič viac, nerobiť si nás chváli. A keď už sa stane, tak vedieť si aj Prepáčiť. Odpustiť. Odpustiť. priznať chybu, druhému odpustiť. Keď my odpúšťame, odpúšťa aj nám chybičky. No a tak ono, to je ten recept celý. No. Ono ten život sám plinie a plynul, že sme si to mnohokrát ani neuvedomovali, že čo sme akože spravili, alebo že sme vytvorili jemnému dieťaťu domov, ktorý a tú lásku, aby mala to všetko. To je ten recept, no. A nebali ste sa Čoho? mať niekoho cudzieho doma, nevedieť, aké má diagnózy, No, ako tak bude mať vždy povahu, tam- predsa to je risk. No to sú gény. To a, sú gény. a s tým žijem a preto my občas sa tak... My dve sa pochytíme. neskutočne pochytíme, My to by sa ste pochytíme, ale žasli. to sme ženy, to je tým. Muži to ináč znášajú a ináč to berú. To je normálne. To je Aj najlepšie. inde sa povadí sa dcéra s mamou a nemusí byť takéto riešenie, musí byť osvojené. Ešte práve, že povedia, že koľké razy Vlastná krv že sa Vlastná- viac dovadí, áno. až rozkmotri doslova. No, nie. Ja viem, však to sú gény. Ty máš iné gény, ako máme my, to je samozrejme, takže nemôžeme byť na 100% OK. Ja som to akceptovala vždy, no a aj keď si mi vykrikovala koľké razy, keď som, nedaj Bože, po teba trošku pokričala, alebo bola prísnejšia, ale ja som bola prísnejšia, že aby som prestala, že nie som tvoja biologická mama a tak ďalej. No, je to ťažké, ale všetko sa dá. Ale to už v takom neskôršom veku. Ale to bolo Už aj všetko v puberta, neskôršom- keď už išla. Áno, keď bolo v neskôršom veku. Ako dieťa bola veľmi zlatá a krásna. Bola to láska na prvý pohľad. Hej, bola som rozkošná. Tak, to bolo. Rozkošná malá guľa. Mala guľa. Teraz už som veľká, hej. Guľa. Vtedy si bola guľka, no. Asi Hej. tak, no. A pocity, Čo? keď ste ma uvideli? No krásne. No, bolo to super. Ti Ako hovorím. pocity, ako Dobre. láska, ako keď No, príde no, do no, rodiny dobre. ďalší člen, ktorého sme
po ktorom sme túžili a ktoré sme si zobrali a od začiatku Bolo bola nám hneď. pridelené. A od začiatku bola hneď Súdom. naša. Normálne súdom. Normálne Hneď naša. Však to mamina prečíta. Prečítam, ja som si to popísala. Ja sa teraz s nimi takto rozprávam, aby sme mali rozhovor, ale mamina za chvíľu prečíta, ako to celé bolo od začiatku. Predsa to sa nedá povedať ani otázkami, ani nič, takže bude to čítať. Budeš tu dedo s nami ešte? Nie, Ideš už kúkať? On už ide kúkať telenovelu Lejlu. A Ja vás opúšťam. ja neskutočne ďakujem detkovi, že vôbec tu sedel, lebo... A všetkých pozdravujem. A všetkých pozdravuje, lebo Známych nechcel. aj neznámych. Áno. Priateľov aj nepriateľov. Á, nepriateľa, Všetkých. určite nie. Kto chce nás pozdraviť? Kto chce, ten nás pozera, presne. A či už s dobrým zámerom, alebo hnusným, to už je každého svedomie. Zlým, Anetka, zlý, Ja- alebo zlým, Á, nehnusný, to je zlý. jedno. Pozor, to nie. No to sú komentáre, budeme mať čo čítať, dedo, potom. no. Ja vidím, že mi píšete, len ja fakt sa chcem sústrediť na ten rozhovor. Detko, ďakujem. Dedo, poď ku mne. Kde si? Ideme mimo záber. Takto sa stretneme s našimi brúškami. Dobre živení sme. Ďakujem krásne. Ty živená. Ľubím ťa. A ty poď ku mne. No Zo poď. Sely. Sely, poď. Ale Sely ide. Aha, ona Sely ide ide. ku detkovi. Ona ide s tebou, dedo. Nie, ona sem asi pôjde. Nie, No, príde. poď Tam ku nevadí. mne. Asi pôjdem s tým aj vonku. Kľudne len nezakopni o toto tunak, Aha, prosím. pýta sa vonku, oci. Pýta sa No vonku. tak, babka, takto. Ja uvediem babku, idem detkovi otvoriť, nech môže vyvenčiť celinku. A toto je to čaro live vysielania, že sa tu nejdeme na nič hrať, proste psíkovi treba cikať, tak to ideme vyriešiť. A ja chcem teraz, aby ste pozorne počúvali maminu Pozor. a ja sa za chvíľu vrátim, dobre? Začať čítať. Poď nie? tu, tu. Veď som A tu. nahlas, ako v škole pred tabuľou, babka. Áno, tak pokračujeme teda. A adopcia. Adopcia je právny proces. Ideš von? Dieťa cudzie sa stáva vlastným právnymi procesmi. Adoptívni rodičia preberajú všetky práva a povinnosti biologických rodičov. Podmienky, treba tam splniť nejaké podmienky, ktoré sú dosť náročné, ale všetko sa dá. Všetko sa dá. Treba zistiť zdravotný stav, sociálne zázemie, musí tam byť primeraný vek. A keď toto všetko je, tak ide sa ďalej. O osvojení rozhoduje súd. Čakacia doba je 5 až niekoľko rokov. 5 a viac rokov teda. Tomu všetkému predchádzajú mimoriadne papierovačky, úrady a všetko končí nakoniec súdom a vyrieknutím dobrého verdiktu. Čakacia doba u nás bola 2 roky. Mali sme obrovské šťastie tým, že dieťa Anetka bola voľná. To znamená, Ale ja to tak odľahčujem voľná, trošku, mami. nemusíš. To znamená, že nebol záujem od biologických rodičov o ňu a tým pádom mohli sme o ňu bojovať. Nebolo to ľahké, to čakanie a to chodenie hore-dole, však aj na súdy, ale všetko sme zdolali. Nic sme o rodičoch nevedeli. Vedeli sme iba to, že ešte mali 2 maloleté deti. Proste boli 3 súrodenci a jedno z nich bola Anetka, ktorú sme si požiadali o osvojenie. Keď bola väčšia, o rodičoch sme vždy rozprávali s úctou a rešpektom, aj keď sme nevedeli vôbec, o koho sa jedná. O tom, že je adoptovaná, sa dozvedela ako 9-ročná. Bolo to ťažké.
Ja som jej to priblížila, povedala som jej to formou príbehu o jednom dievčatku, ktorá tiež bola adoptovaná. No a nakoniec som jej povedala, že to dievčatko je ona. No, to si pamätám, to bolo ráno. To bolo už jedno, to už si ja nepamätám. Ja si to pamätám. A bolo zle. No, začala plakať, nie, to nie som ja. A takto. Porozprávala som, nakoniec som jej priblížila moje problémy a naše problémy, ale hlavne, čo sa mne prihodilo opakovane. A takto potom nejako pochopila a vzala to ľahšie. To obdobie bolo ťažké, pretože začala si všetko uvedomovať, prichádzala puberta, začala byť drzá, začala mať tendenciu utekať. Aj som sa pobalila A tým pádom som musela navštíviť sociálnu kurátorku, ktorá nad všetkým týmto našim príbehom dohliadala a musela som sa aj poradiť. Áno, pobalila si kufrík a ona, že ide preč. No, bolo mi povedané, že treba ho nehať, ale že ona neodíde. Aj tak bolo. Zišla 2 poschodia ku vchodovým dverám a vrátila sa naspäť k nám domov. A to bolo prvý posledný krát. To bol môj útek. Viac sa to neopakovalo. Na schody. Keď som bola prísnejšia na ňu, to som už spomínala, že bola na mňa aj taká drzá, že proste ja som není jej mama biologická. Bolo mi to ľúto, no ale však ty prídeš na všetko a prehryzla som to. Viete, mojim všetkým. Ja sa potom k tomu vyjadrím. Vládzeš? Ona bola, hej. Bola to láska, tiež ako som povedala na prvý pohľad. Ja keď som ho uvidela v Dojčenskom ústave, nevedela som, kto je, čo je. Ale keď som sa dozvedela, že je voľná, tak bol to môj sen, že snáď sa pošťastia bude naša. Pravdu povediac, zvládli sme to všetko. Všetci. Už traja. A ešte, neviem čo. No, bolo to, ako som vravela, ťažšie obdobie, no ale zvládli sme to. Mala 22 mesiacov, keď sme si ho brali k sebe domov. Bolo to úžasné, keď mi ho doniesli a vraj oblečte si ju. Doniesli sme nové veci, poobliekali a odviezli sme si ho k nám domov. Okolie, tiež som spomínala, bolo milo prekvapené, keď som naraz začala voziť skoro dvojročnú Anetku. Ešte teda vozila sa v športovom vozíčku. Chodili sme často vonku, pretože bola chorľavá. A museli sme nadobudnúť imunitu. Bála som sa, ale ľudia boli fantastickí, deti takisto chodili si pre ňu, vozili ju. Pozdravujem Moniku. Proste všetko OK. Aj táto kočikovala Monika, ma kočikovala aj Lenka. No, Lenka, áno. Vy viete, ktoré nejdem tu menovať. Keď mala asi 15 rokov, rozhodla sa hľadať biologických rodičov, ale samozrejme nepochodila. Mala otázka, či som už mala meno Anetka. Áno, ja som jej nehala to meno, pretože som mala kolegyňu, ktorá mala dceru Anetu a páčila sa mi. Tak ostala aj ona, Aneta. Ako 15-ročná začala pátrať, aj mala vtedy takého kamaráta, ktorý ho v tom podporoval. A proste, ale s tým nepochodila.
s tým nepochodila, pretože bola mladistvá. Ako druhýkrát sa o to pokúsila, žiaľ, no musím povedať žiaľ, úspešne. V 2024 nám to zvestovala, to bolo vianočné obdobie, bolo to kruté, hlavne pre mňa. Nie, že som sa bála, že sa rozhodne trochu inačej, ale bála som sa, pretože bola to úplne iná rodina a ona, keď ich uvidela a spoznala, pochopila, veľmi pochopila veľa vecí, prečo v tom dojčenskom ústave skončila. Ale nesúdim. Áno, nesúdim. Nie, nesúdim. Toto ja nikdy. Nie, ani ja som nezaneverala. Jediný dôvod, ak ľudí zaujíma, že prečo ja som ich vyhľadala, bola moja dcera Sabi. Áno, ešte to. Ty to povedz. Hlavne, ja som ich hľadala, ja som nevedela ani meno, ani priezvisko a dokonca mamina bola tak úžasná, že mi dala originál rodný list. Vďaka nemu som si to našla takto, čo je až rozprávka, ale možno je to aj v dnešnej dobe, že každý máme tie sociálne siete, takže som patrala po sociálnych sieťach a najprv som objavila jednu pani, ale táto nebola. A potom, keď som môjmu Michalovi ukázala, že či to nemôže byť táto pani, on mi hneď povedal, Bože, že váhaš, veď sa pozri na ňu a na seba, vy ste rovnaké. Hej, ona je aj chudučka žienka, nebudem o nej škaredo hovoriť, nebudem, dala mi život. To už, ako sa to vyvrbilo, to už neriešim, ale dala mi život a ja za to ďakujem a mám pekné meno. A dokonca mám meno po nej, čo som normálne ostala prekvapená. Takže ja jej za tento život veľmi ďakujem a tam to aj začína a končí. Lebo všetku robotu proste za ňu urobili moji rodičia. A dobre, ja to nejdem rozoberať už. Ale hľadala som ju kvôli Sabi, DNA, lebo bolo treba od lekárov, žiadali. Každý jeden doktor. Ja vidím, že mi píšete, ja si to potom prečítam. Každý jeden doktor mi vlastne diagnózy pred. Však Sabi má veľa diagnóz, každý sa má... ahojte. Každý sa ma pýtal, aké diagnózy aké mám v rodine. No ja som vždy povedala, že ja neviem. Lenže už keď som povedala 405. neviem, už ja sebe som si dávala výčitky, kurňa, ja to neviem. Ja neviem pomôcť môjmu dieťaťu. Čo ak ozaj nájdem nejakú diagnózu, alebo je niečo v tej rodine, že tí doktori si povedia, a toto je to, čo my nevieme roky nájsť na Sabi a teraz budeme vedieť urobiť tú liečbu. Nič iné tam nebolo. Ja som netúžila po svojich vlastných netúžila som. Niekde v kútiku som možno bola zvedavá na výzor, či sa na niekoho podobám, ale sme ľudia, máme city. Ale ja mám tu rodičov. Toto sú moji rodičia. Takže len kvôli tomuto som si ja tú vlastnú mamu a dokážem jej povedať. No nepochodila som, hej. Zachovala sa veľmi zle. Dokonca obvinila mojich a ja som povedala, nejdem hovárať, ale toto poviem, prepačte. Obvinila mojich rodičov, že ma jej ukradli. A to som si povedala, lebo ja som tej žene chcela dať šancu. Vypočula som si ju, aj som ju pochopila, lebo ja som sprostá, až naivne sprostá. Naivná si. Naivná. Ale nie sprostá. Aj som ju pochopila všetko, ale tam to začína a tam to končí, dokým ich neurazila. Dokým mi nenapísala, že oni ma ukradli. Toto nie. Takže toto bol dôvod, prečo som ich vyhľadala a ďakujem mamine doteraz, som jej vďačná, že mi poskytla môj originálny rodný list. Ty mi to veľmi uľahčila, ale no, nepochodili sme. Nevadí. Pokračuj, babka. Ja som už tak na konci. Proste boli sme radi, že všetko tak dopadlo, ako dopadlo. A bolo úžasné. Bola som rada, že... V ženskom skráse babetko už čaká vyše 10 rokov, urobili ste niečo iné. Napríklad, že by ste Anet povedali od apsí skôr, možno od malička, aby ste vyrastala.
Nie, inačej, toto som áno zabudla povedať, ono je to veľmi ťažké rozhodnúť sa, kedy to povedať. Áno, treba to čím skôr povedať, ale kedy je to čím skôr? 6-ročná, 7-ročná, to ešte nepochopí, tak ona mala necelých 9 rokov, keď som sa už rozhodla naozaj, že už musíme, lebo už začala byť veľmi vnímavá. Ja som napríklad, skočím ti do reči, babka, prepáč, ja som napríklad vnímala, že moji spolužiaci majú o mnoho mladších rodičov, áno, než moji rodičia. No. Ja som sa ich nieraz spýtala, mami, oci, prečo ste takí starí? No toto som sa ich spýtala. A ich odpovedala, no tak sme ťa mali neskôr, hej. Ale už len to, že mi to vyrilo v hlave, ako dieťaťu, už to im muselo púkať srdce a už normálne museli, ja neviem si ani predstaviť, čo oni prežívali. Tak som aj, tak ako som, neviem, či som to už spomenula, povedala som to tým príbehom jednej rodiny, áno, povedala som, tiež dcerku si osvojili, ale to bol fiktívny príbeh, to nebolo, to ja som si vymyslela, pretože som nevedela, ako ísť na ňu, aby som jej neublížila, pretože furt som dieťa. A bola som cudzie dieťa. Bola si dieťa, Neviete, ako to zareaguje to dieťa. No presne tak. Ale nebolo to najhoršie, hovorím. Ale ani najľahšie som, ale verte. ani najľahšie. Horšila som sa strašne z učení, môžem ja povedať. Bol to tvrdý oriešok, proste. A to všetko, ale ja pripisujem génom. Tie gény nepustili. Tak som tam od Maďarov, mám ten temperament. No, darmo som sa ja s ňou, alebo ocino snažil učiť sa, keď raz povedala, nebudem sa učiť. Nebudem. Ja som prísna záznamky nebola. Ale nikde so mnou nemali problém, čo sa týka chovania. Nie. Rodičovské vždy bolo také, vždy prišiel super. dedo. Anetka, všetko super, perfektne, ani nevieme, že je v triede. Ale takže, len tie známky. No, len tie známky. No, takže boli sme radi a sme radi, že sme všetko takto zvládli. A veľmi ma potešila jedna jej myšlienka, jedna jej veta, že proste mami, si jediná. Si jediná? Jediná mama. Si jediná mama. Si jediná na svete, moja mama. A ja jediný otcom. Tak? Nezáleží na tom, kto porodí, ale kto vychová. A to som si veľmi vzala. Aj keď sa pohádame. Ale ja si myslím, že je to normálne. Padla tu otázka, či ste ku mne nechceli súrodenca. No aj by sme áno, ale nás už nepustil vek. My už sme tak na hranici boli v tom čase, že nakoniec sme skončili len takto s Aradkou. Áno, traja. Potom mi poriadili psíka. No hej, Arku. áno, o ktorého sme sa starali my. Lebo ja som ho chcela. A takto si žijeme v dobrom aj zlom. Ešte tu máš. No áno, pokračujeme. Pokračujeme. No, nechcem dlho zdržovať. Takto si žijeme s radosťami aj starosťami, že máš už ten svoj určitý vek, a svoje dve deti, naše vnúčatá Sabi a Samko, ktorých milujem tak, ako som ju milovala, keď bola v ich veku, a milujem ho stále. Aj keď, ako hovorí, že sa povadíme, ale to je normálne, však sme ženy a nemusíme so všetkým, vždycky sú navzájom súhlasiť. A život ide ďalej. Anetka a Sabi sú veľké bojovničky. Od samého mala aj Anetka a Sabinka, Detto a Oco a Samko sú im veľkou oporou a ochránci. A Michal je stále pri nás. No, presne. Jedno chcem len povedať, je to ťažké rozhodnúť sa o tento krôčik, ale všetko sa dá. Akurát trošku ma
mrzí, že tá čakacia doba je taká strašne dlhá, teda neviem, ale čo popisuje aj literatúra, aj čo som počula, že je tých 5 Odpoviem, až, počkaj. 5 až viacej rokov. No my sme mali veľké šťastie, že to boli tie 2 roky. Aj to sa mi už zdalo strašne dlho, ale všetko sme vydržali a sme tu a žijeme si. Tak ďakujem vám za vypočutie. Ešte pokračovať potom. No, áno. No veď Mám teraz toto. otázku. No. Anet, poznáš súrodencov? Kontaktovali ste sa? Áno, poznám. Nakoniec som zistila, že v 30-ke či 32-ke som to zistila. No veď hovoríš, Ježiš, že ja 2 roky neviem. dozadu. 2 roky Takže, dozadu. Áno, na tie Vianoce. Áno, zistila som, že už nie som jedináčik, ale že mám dokopy 9. Neviem, nebudem vám tu hovoriť presný možno počet 9 alebo 8 súrodencov. Či už vlastných, nevlastných. No z jednej strany 3 a z druhej strany tiež ich je tam viac. Samozrejme, čo vie, moji biologickí rodičia nie sú spolu. To neriešim. A súrodencov mám, poznám, ale neriešim. Viete, to je ťažko. Ja neviem, čo mi ešte život donesie do cesty, ale ja som vyrastala 32 alebo 30 rokov proste ako jedináčik. Hej? Aj keď som vedela, že som adoptovaná, vedela som len o tých 2 mojich biologických, čo brat mal asi problémy so srdiečkom, sa mi zdá vtedy už v tej dobe. A sestra neviem vôbec. Mena tu vôbec nejdem rozprávať, to sa nepatrí. No a ani netreba. Takže vedela som iba o týchto 2, ale tým, že keď vyrastáš ako jedináčik, asi vychovaný ako jedináčik, tak ťa to ani nenapadne, ani nejaký cit, ani niečo si nevybuduješ. Poviem pravdu, s bratom som sa stretla, prišiel za mnou do Martina. Podoba neviem, či tam je, ale sranda, že keď som sa s ním rozprávala, áno, rozumeli sme si veľmi. A ja nehovorím nie. Ja pred nikým nezatváram dvere, ale voči mojim rodičom, čo sa týka maminy, babky a detka, hej, ich volám, mi to príde totálne nefér. To je môj postoj, možno niekto má iný názor, hej. Fakt, že berte to tak, že to sú moje myšlienky, moje pocity. Príde mi to totálne nefér teraz sa brutálne otočiť a byť celá hyn za nejakou inou rodinou. Viete, obetovali všetko. Obetovali svoj celý život. Není to sranda mať dieťa osvojené, lebo vy ste tak pod takým drobnohľadom, že keby sa niečo stalo, vy idete do basy. Vy máte zodpovednosť za cudzie dieťa. Veď ma nechaj, kľudne, babka. Vy máte zodpovednosť za cudzie dieťa, ale to je obrovská zodpovednosť. Vychovať ho, dať mu lásku však. No, určite. Čo je, babka? Nič, čo by bolo? Moja babka. Bude to, áno, ja to tu nechám uložené. Áno, nevymažem to. Ja, ak sa to bude dať aj stiahnuť z Facebooku, ja to stiahnem a chcem aj kanál založiť. Uvidíme, kam to pospeje. Ideme na to ďalej, babka. Život so mnou, dospievanie. No, áno. No to bolo trošku ťažšie. To bola tá puberta, kamarátky vhodné, nevhodné. Aneta bola šikovná, chodila na tanečné krúžky a na reči a na angličtinu. No len super kamarátka a kamarátky samozrejme ju nahovárali, aby tam nechodila. A jeden deň pekný som sa stretla s pani učiteľkou z tanečnej z umeleckej Pozdravujeme pani učiteľku Alenku. Je tu? Neviem, môže to vidieť hocikedy. hocikedy. Z umeleckej školy na Vrútkach. A otázka jej bola, prečo Anetka nechodí do tanečnej. 2 mesiace nebola v tanečnej. Ja som skoro zinfarktovala. A
tak som si ho potom pekne doma podala a áno, bolo to tak. Nechodila, takisto nechodila. Už sami zapalovali lítka, proste No. už sami... No ale to sa dalo riešiť aj inačej. A kto neurobil chyby? No nie, o to nešlo, lebo my sme platili, tam šlo aj o to, že to sa platilo. Tak už ako mama to chápe, vieš, No. ale vtedy ako dieťa ja som to... No proste som mala za chalanmi som behala do okolitých dedín, klasika. Môže to rozprávať, že keby si chodila. To nie je pravda. Áno, a v tomto sme sa nezhodli. Ja som jej bránila. Aj tú kamarátku. Pretože som vedela, o koho sa to jedná a ja som aj tú kamarátku bránila. Na podiv, áno, zanevrela na mňa preto, že som jej bránila kamarátky, ale v neskôršom veku mi povedala, ďakujem ti, mama, že si bola na mňa taká prísna alebo prísnejšia. Lebo to vidím na druhých, ako sú vychované a ako som vychovaná ja. Takže to ma potešilo. Ale nie som 100%. Ale veď nikto nie je 100%. Ani ja som nie je 100%. Každý máme svoju chybu. Ale základ je pozdraviť a poďakovať. To je u mňa vždy. No, takže tak. Asi tak. No. A nemám čo iné k tomu povedať. Na strednej škole nejako neboli so mnou problémy, žiadne, to už sa ustalilo. Áno. Niekedy som jej vyčítala, že je až moc taká mamina ku mne. Úzkoprsa. Aj doteraz to No ostalo. áno, lebo teraz doba je a vidíme, aká je. Ale koľko razy ja sa pristihnem, že som ako ty. No, vidíš. A vtedy si poviem, už starnem. Potom tu máme, ja si takto trošku to máme dospievanie. A posledne máme... No a terajšok, ako by sme tak zhrnuli terajšok. Si prakticky mama 2 detí a mama, žena, proste na všetko a veľmi, ako by som to povedala, starostlivá. Snažím sa. Starostlivá o tie deti, hlavne však viete. Aj Sabi. Hlavne o tú Sabi. Sabi je moja srdcovka, a pretože bola prvorodená. Samko je taký, ako sa to povie tak pekne, počkaj, Česi majú taký pekný význam, lumpár? Nie, lumpík. Taký lumpík, no. Ale je zlatý, je veľkou oporou, je veľmi citlivý. Veľmi citlivý. Ináč, len všetko dobre môžem povedať o Anetke. Snažím sa. A to, že my dve sa povadíme, to sa stane v každej rodine. A tiež poviem, a kto sa dneska nepovadí, či je to o politike, či je to o živote, či je to o deťoch. Takže život je už taký. Takže asi tak. Ja ani neviem, koľko je hodín. Koľko je babka hodín? 7 bude za 5 minút. To my už hodinku takto pekne vysielame, to je pekné. Takže sme Ak máte teraz nejaké otázky, kľudne mi napíšte, ja to tu prečítam. Idem si takto zobrať telefón. Babka, ešte kľudne niečo, ak chceš, porozprávaj. Už som porozprávala všetko. Už asi všetko. Čakaj, možno tu nájdem nejakú otázku, vieš? No tak, ak nájdeš, pozri sa. Nenapadla vás ozaj také niečo ako tá rodina? Čo sú tie rodiny? Áno. Však u nás boli zo sociálneho. Samozrejme boli zistiť, v akých podmienkach žijeme. A dostali sme otázku aj túto. Áno, ale nie, necítili sme sa na to, pretože my sme už v tom období, aj manžel a ja, boli bez rodičov a bolo by to veľmi ťažké. Už takto bolo s Anetkou ťažké. Ako som spomínala, mali sme dobrých susedov. Boli to starší susedovci, ktorí boli mojimi rodičmi. Do nebička posielam veľké objatie, to boli moji babka a detko nepísaní. Pomáhali mi vo všetkom s ňou, keď bolo čosi treba, keď bola chorá, alebo tak.
bolo mi treba niečo ísť vybavovať, tak mi ju opatrovali. A to bolo Pamätáš, všetko. keď ma teta Hanka vrátila s ofinou Áno, aj ostrihala. a sedávala som s ňou najradšej na práčke No, keď a nemala som rada raptu a kaputu. Čiže rastu a Dobre, kapustu. no. Tak A je spievali sme si však na práčke s Hej. tetou Hankou. A potom mala ešte také hojdacie kreslo. A to som milovala, že? Babka. A Ujo Janko zbieral tie známky. Ja som mala Môžem ja teraz povedať o svojom detstve, ako som to vnímala? No povedz. Zaujíma vás to? Počúvajte. Mamina, tvoja tvár niekedy hovorí riac ako slova, ale nevadí. Ľudia majú povinnosti doma, je 7 hodín. Ale vedia, ich tu nedržím. Nie? Nie. No. Ja som mala nádherné detstvo. Ja som dostala všetko. To nechvál sa. Ja sa nechválim. Ja som hlavne dostala rodičov. No, tak. Ja som hlavne dostala rodičov a k tomu mám krásne spomienky. Či výlety každú sobotu. Išli sme na zastávku, na kolóniu, Hviezdu sme sa vyviezli. Boli sme aj pri mori. Aj pri mori sme boli. Opakovane. Joj, ja som mala také nádherné dlhé vlasy, pamätáš? Deň pred dovolenkou som si žula v detskej izbe žuvačku poležiačky. Hádajte, čo sa stalo? Pamätáš si to? Hej, polepila sa si. Túnak mi padla a túnak proste som išla na chlapca. Z takých dlhých vlasov som išla na chlapca. Ale to kvôli dovolenke. No, aj kvôli dovolenke, hej. A dovolenky, výlety. Detko robil však v Rakúsku a vtedy tam vždy boli tak o krok vpredu, hej. Alebo do Nemecka to chodil. Do Nemecka, či do Rakúska, či to je jedno. To je jedno. Hej. A vždy mi doniesol barbiny nádherné. Však? Tých barbín som mala strašne veľa, aj Kena som mala. A raz na Vianoce som dostala barbinu. S ňou som odišla do detskej izby a som jej otrhla nohu omylom. Tak a babka na mňa kričí z obývačky. Anetka, poď nám ukázať, čo si doniesla od toho Ježiška. Tak tú barbinu som takto držala za ten pás, aby jej tá noha neodpadla. A tebe, ako som postrihala krásnu palmu? Povedz ľuďom. No, tak. Veď povedz, čo si taká, už sa uvoľní, babka. Nie. Už som povedala všetko. Hej, už sa povedalo všetko. Sa smejú. No nie, no mali nádhernú Áno, palmu. Povedz. Áno, krásnu palmu sa mala. Povieme, čo som povyvádzala. A čo? No, bola Vymyselník. Vymyselník, ale moc nie, až na túto palmu. V tej mi bolo, chodila štipkať, až tak, že začali odpadávať lístky. No a bolo po palme. Takže. A raz som si kúpila veľkú skakajúcu loptu. To poviem. To normálne mamina na to nerada spomína, ale ja to poviem. To normálne hamba mi. No to bola tiež nahovorená kamarátkou. To som bola nahovorená tiež kamarátkou. Som si kúpila krásnu skakajúcu loptu a výdavok, aby sa na to nezistilo, som hodila za plot. Prišla babka, mamina, z roboty a mi vraví, a ty odkiaľ máš tú loptu? Vravím, to mi kamoška dala. V hlave, hej, dieťaťa, nevieš, čo, hej, proste, že, no kamoška mi to dala. Ona kamoška. Išla na miesto, kde mali peniažky a peniažky nikde. A vo Vrútkach, kto pozná Vrútky, boli tam dve hračkarstvá. Bolo jedno pri Zmrzline a druhé bolo bližšie k... No, čo to je tam? Vlaky. Stanici. No ja som samozrejme priviedla babku tam do toho druhého hračkárstva a povedala som, že tam bola iná teta. No dobre, nejako to dopadlo a keď sme išli domov okolo toho domu, babka sa kúka do záhrady a tam peniaze a to ten výdavok. Ty si tedy 100 korún to bolo. Ty si to vtedy preliezla si ten plot, či čo si? Také
Neviem, či som išla do domu, alebo nehala. Už si to nepamätáme, že? Ale normálne som výdavok švacla za plot. Proste to nevymyslíš, to je život. Kamarátka. Takže nebolo toho až toľko, ale bolo, no. Deti sú deti. Takže tak. Ak máte nejaké otázky, toto si babka, to čo ti prečítam, môžem prečítať, hej. Ja som nikomu nevravela, ale ja som adoptívna mama v Ugande, chlapčeka, ktorého finančne podporujem, o ktorom nevie ani môj ex. Rozhodla som sa sama a som rada, že môžem mu aspoň takto pomôcť. Okrem toho som mama svojich 7 detí a babka 5 vnúčat. Ale ako hovorí tvoja mamina Anet, všetko sa dá. Wow. Gratulujem, klobúk dolu, to je nádherné. Áno, bolo nám to ponúknuté. Otázka pre rodičov. Nebali ste sa, že časom môže prísť k tomu, že buď... Aha, to už bolo. Premohol vás niekedy strach. Hej, utrem si nos, prepáčte. Mama. Mama je vždycky mama. Či máš 30, či máš 20. A či máš sopeň, treba na to upozorniť, lebo je to neslušné. Áno. Pozriem, čo ešte tu sa píše. No určite si nájdeš tam. Aha, teraz je zákon v Česku, že dieťa o tom musí vedieť do 6 rokov. Nám na príprave na osvojenie hovorili, že máme od malička rozprávať. Naša dcerka má 2,5 roka a naozaj je to ťažké, veľmi ťažké. No, veru. Ste úžasný, babka a detko. Ďakujeme. I keď to považujem úplne za normálne. Všetko normálne. Keď som naozaj tie deti tam videla, tak to srdce praská, puká. Otázka na maminu, veľmi milá osoba. Akým spôsobom môže byť Anetka vzorom pre ostatných? No, akým vzorom môže byť pre ostatných? Že som štedrá s tými peniazmi za plotom. No to hej. No. No kamarátska, pomoc. No, pomáha doteraz, až na to dopláca. Nieraz jej hovorím, nebuď tak úprimná. Veľakrát padla na ústa, doslovne na ústa. Nedá si to povedať. Ale ja iná neviem byť. A vieš, to je ťažko, že... Aj teraz, ako sme išli sem, som sa dozvedela. Nie, nerozoberajme to. Ale je to kruté od tej dotyčnej. A nie, ja by som bola aj rada, keby si to ona sama aj vypočula. Ja to nepoviem nič, len je to kruté od tej dotyčnej, pretože si jej pomohla v núdzi, v zdraví, teda v nešťastí, lepšie povedané, nie Hodinu 12. Hodine 12. A ona sa zachovala tak, ako sa zachovala, takže to je kruté. A preto jej hovorím, buď sama sebou, pomáhaj, ale odtiaľ potiaľ. A nerozdávaj sa, lebo keď ona potrebuje pomoc, všetci sa otočia aj chrbtom, zneužijú doslovne. A tomu neviem naučiť. A áno, má veľmi dobré srdiečko. Aj keď nie sme biologické, ona má, koľko razy poviem, ty má srdce ako ja. A neviem. Sme umrevčané obidve. Ale o tom to je, o tom sú rozhovory v salóne. O to nejde. Jedna viac, jedna menej, ale aj vôbec v živote. Ja sa rozravem. Ježiš, to... No, takže tak. By ti vedeli povedať aj moje zákazníčky, ale v tom... No. Že ja neskutočne viem aj precítiť, aj keď oni mi niečo rozprávajú. No. Že, no, ja som až tak. A dôležité je vypočuť aj tú druhú stránku. Nezdáva sa, ide cez prekážky. Doslova. Super to je, ste úžasné a vaši rodičia sú úplne skvelí. Ďakujem za tento krásny rozhovor, pozdravujem. Ďakujeme. Tak tiež mám podobnú povahu a tiež to neviem zmeniť, hoci už mám veľa rokov. No veď takisto aj ja. Klobúk dole pred maminou a nerev. Odpadnem z vás. Ja sa ešte kročím, hej. Kročíme sa, ale presne o tom toto je. Čím mi ročky to pribúdajú. A ozaj, čím mi roky tiež pribúdajú, ja som... No, sa rozplačem. Niekedy to neviem ukočírovať. No ale
O tom to je všetko. Sme ľudia. Je život. Nie sme stroje. Tak. A na to sa netreba na to zabúdať. Sme ľudia. Vieme si škaredo ublížiť, vieme sa povadiť, vieme sa vystískať, pomojkať, pomihovať, aj neviem čo všetko, ale sme ľudia. A na to ľudia nezabúdajme. A pomalinky budem končiť. Dám už takú záverečnú, môžem reč? Môžeš. Viac menej. Tak. Hoci je to takto jednoducho správené vo forme live, lebo ja sa priznám, že ja neviem strihať videá. A podľa mňa toto má na takéto najväčšie čaro. Že človek nemá kde sa schovať za nejaký strih, za nejaký... Proste, a počkaj, vypni to, stopka, hej. Ale Proste všetko je originál. Dáš zo seba... tu je to fajn, tu sme samé. Tu sme samé, je to fajn, Ale hej. je tréma preto, lebo viem, že mama vidí. Vidí ma 20 ľudí, 40 ľudí. Babka momentálne neviem. vidí 45 No, ľudí. prosím. No. Ale my ich nevidíme, my iba čítame, hej. veď ja viem. Tá autenticita je krásna, obdivujem vás a o toto mi ide. Preto vás ďakujeme, Anička. Ďakujeme. Preto chcem tieto live rozhovory robiť takto. A budem tu mať ľudí, ktorí si niečo v živote prešli, ktorí niečo budujú. Pozývam všetkých, ktorí proste si chcú urobiť reklamu na svoj biznis, alebo možno aj známe firmy v Martine, že oni si povedia, netreba nás predstavovať. Treba. A viete prečo? Pozrite, mne padá teraz oné a toto je proste sila authenticity. Treba o tom rozprávať, bo každý nejako začínal a ja som mala tie pady a ja koľko razy si vrajem, Pani Bože, ja do konca roka odtiaľ to odídem, neviem ako to utiahnem, ale to je úplne v poriadku, lebo sme ľudia. A konečne už ľudia pochopme navzájom, že všetci sme v tom spolu. Každý nejako začínal, každý nejako začal či od nuly, či niekto niekomu pomohol, ale furt si niečo vybudoval a si sa nevzdal. A možno teraz tvoja firma má 300 zamestnancov, možno tvoju firmu poznajú po celom svete. Ja budem neskutočne šťastne rada, keď, ako sa povie, že takí levy kvázi mi tu možno prídu. Aj ku takej jednoduchej žene, ako som ja, matke 2 detí, a ktorá niečo chce budovať. A povedia proste, že nebolo to ľahké. A normálne si to tu priznajú. Ja vám dopredu hovorím, že ja sa na tieto liveka, neviem, či má nejaký význam sa maľovať, lebo ja viem, že existujú aj špirály vodotesné, však som vizážistka, ale no... Ja sa nebudem na nič skrývať, nebudem tu chodiť v oblečku, ja keď budem chcieť mať nohy takto vyložené, alebo budem chcieť mať tepláky, tak budem mať tepláky, hej. S týmto treba rátať. Ja som ja a nikto mi to nezobere a nedajte si to ani vy zobrať. Buďte to vy, ľudia, prosím. Nesúďme niekoho, že je niekto taký, onaký, hen taký. A to je jedno, či to poviete v nervoch. A potom to oľutujete. Ale slova vedia neskutočne niekomu ubližiť. A to nenarážam na dnešok, to narážam na všetkých. Ja si tu také príbehy, koľko razy ľudia vypočujem, že telenovely môžu ísť. Ajajaj. A týmto chcem ukončiť. Kľudne, ja video nechám, ja sa ho budem snažiť aj stiahnuť si. Dúfam, že sa mi to podarí. A budem rada, ak mi ešte niečo koľko razy napíšete. Čakajte, prepačte. Ak máte ešte nejakú jednu otázku, 2, kľudne mi napíšte. Ja vám už potom nejako odpoviem. My sa s vami lúčime. Ježiš, no vidíte, teraz som si grgla, lebo však pijem čaj. Mama, prepáč. Aj tak ma máš rada, nie? Nie. Kazíš mi atmosféru. Tu máme romantiku, áno, to ani nevidno ináč. No, tak učím sa. No. Anetka, máš
veľké šťastie v živote, že máš úžasných rodičov, oni ťa tvoja sám sebou a ty si to musíš spomínať aj tvojho partnera, ktorý stojí pri tebe. To je pravda. Michal, to je... Ja niekedy raz dúfam, že Michal príde sem a porozprávame o našom živote. Však ja už sa nemám o čo... Ja sa nemám čo hanbiť. Nemám. Ja som s vami si poplakala. Moje zlačina. Neskoro som došla, dúfam, že to bude záznam. Bude, nebojte sa. Ste skvelí, naozaj klobúk dole. Idem ešte ocina zavolať, nech sa rozlúči aj on. No, on sa rozlúčil, že Brucha nám bolo vidno. A niektorí tu neboli na začiatku. Hej, Počkajte, aha, no. idem, lebo kúka telenovelu, idem ho vyrušiť. Počkajte. Babka, niečo pekne povedz. No, Detko, nepríde mi. detko, halo, poď sa rozlúčiť. Poď. Ježiš, ja som až spotená, babka. Prežívaš to veľmi. Stres. Panika, stres. Tak, ďakujeme vám. Počkaj, ešte detko. Áno, no nevadí, no detko, nech sa rozlúčim. Poď, ideme sa rozlúčiť. Poď. Rýchlo. Detko, pohyb. Dobre, sadni si. Pozor, tu je moja silinka. Pane Bože. Tak čo, ste sa porozprávali? Áno. A aj ty si bol pri tom, som rada. A chcem vám takto obidvom... Nemám kyticu. Ako to, že si kyticu? Nemám seba. Áno, Ja som vaša ty kytica. sa naša, keď netreba. Chcem vám povedať, neskutočne si toto vážim. Áno. Ja dúfam, že týmto rozhovorom sme niečo odpalili, niečo výnimočné. A dokážeme ľuďom, že netreba drahú techniku, netreba nič, len treba chcieť. A to stačí. Treba len chcieť. A treba si ísť za svojím a nebať sa urobiť prvý krok. Aj keď to není dokonalé, není tu štúdio, není tu ozvučenie, není tu nič. To netreba, ale je tu... Ale je tu... Mám špinavé. Tak to zahoď, babka. Áno. Daj. Ja. Mám druhú ruku. A toto je to čaro. Ja si želám, nech každá jedna rodina drží pokope. Nie, že nech sa deje čokoľvek. To zasa nie. Ale snažte sa tie vzťahy v dnešnej dobe už trošku viac utužiť, lebo vidíme, čo sa deje. A ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem za pozornosť. A že nech sa vám zdarí, že ste úžasní rodičia. Bože, ja to neviem stopnúť, aby som tu s vami bola hodiny. Takto. Ďakujeme. Dedo, ty ešte Ďakujeme. niečo? Nejaké Treba. posledné slovo. Chlapské posledné slovo. Snažíme sa. Treba veriť Len v dobro. v život dobrom, nerobiť druhému zle. A ešte jedna vec. Čo by ste odkázali rodičom, ktorí nemôžu mať svoje detičky a Už som to povedala. rozmýšľajú? Odvaha. Je to ťažký proces, ale všetko sa dá pri súhre tých manželov. Dá sa. A hlavne treba si uvedomiť, že to nie je na jeden deň, Áno, ale je to na celý život. je to na celý život. Presne tak. A podľa toho treba sa aj Chovať správať. a správať. Ja sa na vás takto ako veľryba vygroním. No ty moja veľryba. Vo vás No. ľúbim. Dobre. Ty moja veľká Aneta. No, končím, ja idem do reality. A ďakujem za pozornosť. Idem k mojim. A ďakujeme za pozornosť, ďakujeme za ohlasy a budem sa snažiť reagovať na každý jeden komentár a modlite sa ľudia, nech sa to uloží. Dovidenia. Ahojte. Dovidenia. Ahojte. Ja.